tady svoboda a demokracie. Naopak začíná nový světový řád. 11. september chceme počuť pravdu. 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 Zišli sme sa tu na Hodžovom námestí v Bratislave, aby sme spoločným mierovým pochodom vyjadrili svoj postoj k útokom z 11. septembra 2001 na Svetové obchodné centrum v New Yorku, v Pentagone vo Washingtone. Chceme vyjadriť, že nesúhlasíme s oficiálnou verziou toho, čo sa vtedy stalo. Chceme upozorniť na to, že oficiálna verzia má veľké trhliny a závažné nedostatky. Chceme poukázať na to, že vo svete silnejú pochybnosti o tom, čo sa v ten deň stalo. Ľudia si kladú otázky a je pochopiteľné, že na ne To nám udeje búšky, tyjo, zmrdí. Vraj tu máme harpové počasie, spravedlňujem sa. A kladíme si ich aj my. Čo sa stalo 11. septembra? Ako je možné, že 19 islandských teroristov ozbrojených plastovými nožmi sa zmocnilo dohromady 4 lietadiel amerických aerolínií? Ako je možné, že nie jedno, ale hneď 2 lietadlá narazili do budov Svetového obchodného centra? Ako je možné, že nebola povolaná protivzdušná obrana hneď po náraze prvého lietadla? Ako mohli teroristi prekonať najlepšiu vzdušnú obranu sveta a naraziť lietadlom do Pentagonu? Kde sú trosky lietadla, ktoré údajne do Pentagonu narazilo? Poškodenie budovy niečomu takému tiež nezodpovedá. Ako je možné, že v ten deň spadli až 3 výškové mrakodrapy, pričom lietadlá narazili len do 2? Mám na mysli budovu číslo 7. Takéto a ďalšie otázky si kladieme. A nie len my. 11 was an inside job! 9/11 was an inside job! 11. september znamenal revolučnú zmenu pre naše životy. Začali sme byť permanentne strašení svetovým terorizmom, čomu prispeli aj následné bombové útoky v Madride a v Londýne. Atmosféra strachu bola ešte posilnená väčšou kontrolou obyvateľstva a obmedzovaním práv ľudí po celom svete, hlavne v Amerike. 11. september chceme poznať pravdu! 11. september chceme poznať pravdu! Americkí občania sa v mene národnej bezpečnosti vzdali nejedného svojho ústavného práva. Okrem vojny proti terorizmu začala aj vojna v Afganistane a vojna v Iraku, do ktorých sa zapojili aj vojaci Slovenskej republiky. Netreba pripomínať, že dôvody, na základe ktorých začala vojna v Iraku, boli falošné. V Iraku zomrelo už viac ako 1 000 000 ľudí. Nevieme, čo sa 11. septembra v skutočnosti stalo. Sme však presvedčení, že oficiálna verzia nie je pravdivá. Oficiálna verzia je To je aj dôvod, prečo sme tu. Chceme pravdu. Žiadame nezávislé vyšetrovanie. Chceme rozprúdiť verejnú debatu, pretože mass média túto tému vytrvalo ignorujú. Ignorujú hlasy tých, ktorí poukazujú na nezrovnalosti v tom, čo nám bolo povedané. Chceme upozorniť na to, že existuje skupina ľudí, ktorá nesúhlasí s oficiálnym tvrdením. Je smutné, že v demokratickej spoločnosti musí človek výjsť do ulic, aby sa dovolal pravdy. pravdu! 11. september chceme poznať pravdu! 11. A pravda je to jediné, čo chceme. A teraz prosím vyjadrite sústrasť pozostalými z obetí útokov z 11. septembra minútou ticha. Čo sa stalo 11. septembra? Chceme poznať pravdu, alebo chceme žiť v ilúzii? Každým dňom sa viac a viac ľudí dozvedá pravdu. Je nás čím ďalej tým viacej. Chceme poznať pravdu, chceme vedieť, čo sa stalo 11. septembra a chceme vedieť, kto to zorganizoval.
vládnout nový světový řád, který rozpoutal válku v Iráku a v Afghánistánu. A může za 11. september 2001. 9/11 was an inside job. Občania, nedajte sa manipulovať. 11. september bol dielom znútra, dielom americkej vlády. Al-Qaida je CIA! Al-Qaida je CIA! Volá sa to Power Director. Power Director? Pojďte s náma! Lidi, pojďte s náma! Chceme poznat pravdu! 11. september! Chceme poznat pravdu! 11. september! Chceme poznať pravdu. Pledge no allegiance, nigga, fuck the president's speeches. I'm baptized by America and covered in leeches. The dirty water that bleaches your soul and your the evil that the government does. The Patriot Act attract you to the type of your blood. They try to frame you and say you was trying to sell drugs and throw a federal indictment on niggas to show you love. This shit is run by fake Christians, fake politicians. Look at their mansions and look at the conditions we live in. All they talk about is terrorism on television. They tell you to listen, but they don't really tell you their mission. They funded Al-Qaeda and now they blame the Muslim religion. Even though Bin Laden was a CIA tactician, they gave him billions of dollars and they funded his purpose. Fahrenheit 9/11, that's just scratching the surface. Bin Laden blow up projects. It was your nigga.